Čaute, tu je Folty.sk alebo Folty. Môžete ma volať inak alebo takto. A vítam vás v mojom novom kanáli. Takže možno niektorí z vás poznáte môj hlas, pretože som bol aj na kanáli Slova Gaming. Keď neviete, ktorý to kanál je, dám ho do popisku tohto videa. Bol som takisto aj na Folty's Videos SVK, keď ste to náhodou pozerali, keď nie, tak si to čeknite, je to také trochu dosť prosté. Potom, jasné, že mal som aj hlavný kanál, na ktorom som prestal natáčať. Takže dneska mám nový kanál, začínam odznova, mám už dosť veľa skúseností na to, aby som začal odznova. No, nie až tak veľa, ale mám dosť. Takže jedna vec je to. Poďme na môj kanál. Takže otvoríme si YouTube. Ako sa dostať na môj kanál? Tutoriál, hej? 500% dobrý. Takže prídete na môj YouTube. Na YouTube prídete si svoj a idete na kanál. Keďže ja ešte som zatiaľ neupravil si svoj kanál, bude to trvať trochu dlhšie. Tuto budete vidieť moje videá, ktoré sme robili. Určite urobím aj popis kanála. Všetko. Zatiaľ nemám nikoho, kým toto točím. Prepáčte, mi preskočil hlas. Takže keď teraz to točím a nemám nikoho teraz ako za odberateľov. Takže tak. Tu môžete vidieť všetko o mojom kanáli. Tu budete vidieť fotku, background, popis, menu. A niekto mi napísal. Dobre. Takže potom tu budete mať nejaké moje videá, jasné, že toto je môj kanál a ideme ďalej. Takže hry, ktoré budeme hrať sú Minecraft, potom to bude Call of Duty World at War, to ešte neviem, 100% Garry's Mod s kamarátmi, Unturned iba keď to pôjde, Drakensang a League of Legends. Možno budem natáčať aj Rainbow Six Siege, Assassin's Creed 1 a War Thunder. Alebo Left 4 Dead 2. Nikdy neviete. Ale tešte sa na to, že zahrám si aspoň 5 z týchto hier, čo tu mám. Ďalej. Budem robiť aj anglické videá. Keď budete chcieť vidieť moje anglické videá a viete dobre po anglicky, navštívte stránku DFC, ktorú vám dám do popisu videa a tam môžete vidieť všetky moje anglické videá, aj mojich kamarátov videá. Keď chcete vidieť iba moje videá, čo nebude veľmi dobré, pretože ja už nepoužívam ten kanál, choďte na Folty English, mám tam 2 tutoriály. Takže toto by bolo asi všetko na to, čo budem natáčať, tam, kde ma môžete navštíviť a o mojom kanáli. Zároveň mám aj Instagram a všetko možné, takže super. Instagramiš bude na asi tak o pár dní. Mám vlastný Instagram, osobný, ale zároveň aj pre fanúšikov. Lenže ten je na môj starý kanál, což je dávna minulosť, hej. Takže budem robiť nový Instagram len pre vás. Takže keď ste si uvideli toto video, áno, viem, že možno to nie je až také kvalitné video, ako si myslíte. Možno to nie je také suprácké video, ako ste si mysleli. Ale prosím, zdieľajte toto video, dajte mi odber. Zároveň like vždycky ma podporí. A bude dobré, aj keď dáte nejaký neviem, koment, čo mám zlepšiť. Pomôže mi to veľmi, ja sa s vami lúčim, je tu nový Folty.sk alias Folty. Majte sa.